bývalá popredná členka SNS a bývalá poslankyňa parlamentu Anna Belousovová pripomenula Andrejovi Dankovi jeho šokujúce konanie z minulosti. Belousovová doslova napísala Mnohí politici trpia tým, čo by sa dalo označiť ako selektívna amnézia. V preklade to znamená, že si nepamätajú svoje vlastné konanie v nedávnej minulosti a za to, čo sami robili, kritizujú iných. Prosto zabudol vôľ, že telaťom bol. Na Danka to sedí presne. Táto paródia na politika sa dala počuť, že... nesúhlasíme s licenciami pre zbrojenie ani s tým, že vláda dáva peniaze Ukrajine alebo že iní ministri chcú podporovať Globsek. Tak mu trochu oživíme pamäť. V apríli 2016 sa v Bratislave konala konferencia Globseku. Ministrom obrany bol vtedy Gajdoš a tento rezort patril SNS. Ministerstvo obrany, to jest ministerstvo SNS, finančne summit Globseku podporilo. Ministerstvo obrany bolo oficiálnym partnerom tohto podujatia. Minister Gajdoš počas zasadnutia absolvoval stretnutia s takými esami západnej politiky, ako napríklad s generálnym tajomníkom NATO, s vtedajším predsedom vojenského výboru NATO a súčasným prezidentom Českej republiky Petrom Pavlom, s ministerkou obrany Nemecka, pani Lajenovou, súčasnou šéfkou Európskej komisie a tiež aj so svojím osobným priateľom, generálom Johnom Allenom, ktorý je jeden z najvýznamnejších bývalých spojeneckých veliteľov v Afganistane. Naozaj vyberaná spoločnosť. A čerešničkou na torte na podujatí, ktorého oficiálnym partnerom a spoluorganizátorom bolo ministerstvo ovládané SNS, bola účasť Madeleine Albrightovej, bývalej ministerky zahraničných vecí USA, známej tiež ako balkánska mesiárka, ktorá sa levým podielom zaslúžila o bombardovanie Jugoslávie, odtrhnutie Kosova a následné etnické čistky kosovských Srbov. A aby sme nezabudli, je to tá istá pani, ktorá Slovensko nazvala čiernou dierou. Nikdy sa za to neospravedlnila. Madeleine Albrightová na tomto podujatí prevzala cenu za aktívnu podporu procesu demokratizácie a budovania slobody a stability v Strednej Európe. Udelenie ceny s takýmto názvom je doslova výsmech a pľúvanec do očí všetkým obetiam zločineckej politiky USA a ich spojencov nielen na Balkáne. Ministerstvo zverené SNS v roku 2016 aktívne asistovalo celej tejto maškaráde pod názvom Zasadnutie Globseku. Keď ma niekto maslo na hlave, mal by si najskôr vstúpiť do svedomia a potom ticho sedieť a šúchať nožičkami a byť rád, že s odratými ušami a len vďaka legionárom na kandidátke strany prešiel do parlamentu a dostal sa do vlády. Danko má toho masla na hlave aspoň tonu. Len totálny politický nedouk bez štipky sebareflexie môže stvárať to, čo teraz predvádza Danko. Okrem seba a svojho maxi-ega ten človek nevidí nič. Na Slovensku sa stáva axiomou, že každá vláda má svojho čvrtoča, ktorý ju navrtava zvnútra. Radičovej vláda mala Sulíka, bývalá vláda Matoviča, no a Ficova vláda má Danka, chcelo by to už poriadne hoderatizéra, hádam ním budú voliči v najbližších voľbách. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.